Takže čaute všetci, dneska je tu s vami THC Paťo a ukážeme si, ako vytvoriť svoj vlastný vírus. Preto som to začal takto kamerovať toto video, aby ste videli, že to nie je zaheslované pravdivosti vírusu. Ježiš, tie staré monitory. No takže otvoríme si napríklad Total Commander, alebo to je jedno, tento počítač. Robím cez Total Commander a dávam do popisu, kde si stiahnuť ten vírus generátor. Otvoríme si to. Vyskočí nám takáto tabulka. Není to akože v tom vírus generátori je vírus, ale nič vám to neurobí. Takže, čo chceme? Chceme zmeniť heslo. Jednotka. Nové heslo napríklad test. Čo ma ďalej urobí počítač? Toto nám netreba nič. Dvojka. A potom ho má reštartovať. Potom, že či sa má vírus zmazať. Dávam väčšinou áno. A teraz dáme nie. A že či má byť v CND tvaru alebo v exe. Exe mne tu nejde, takže z toho nič. Teraz vám neukážem, takže to dáme do Samada, takže 1. OK, máme to vytvorené. Vyrobilo sa nám to. Som to omylom zapol, joj. Tu chcel presunúť na pracovnú plochu, no nevadí. Aspoň uvidíme, čo je to schopné. Takže počítač sa reštartuje. Ja viem, je to slabota 64 MB, ale je tam nadstavba na 360 MB. GHz procesor. Aby som dokázal pravdivosť tohto vírus generátoru. Tak následná ukážka. Aké som dával heslo? Enter. Takže dokáže to aj iné funkcie zmazať hard disk, ale to ja nechcem. Jednoznačne zatiaľ ešte nie. Je to pohodička program. Dobre, tak ja sa dneska s vami lúčim. Dovidenia na budúce. Čus.